2. to znamená 28. februára ťa pozývam do Galaxy klubu v Sečovciach, kde prišlo strašne veľa žiadostí o to, aby som hral. Vaše žiadosti boli vyslyšané. Už od augusta sme zabukovali dátum, pretože ešte tento bol voľný, takže ešte raz 28. februára v piatok Galaxy Sečovce. Nech sa pripravia Michalovce, Trebišov a celé okolie, pretože sa uvidíme vo vašom klube, ktorý je nový a počul som, že tam chodí veľa ľudí. Takže 28.2. v piatok EKG Žurka. Teším sa na vás, Sečovce. Ahoj.